štik mi spadla, prvá malá vločka. Myslel som si, že ma na tom nose počká. Bola to len chvíľu, k nebu pozerám. Keď sa roztopila, zostal som tu sám. Neodpovie nikto, kde je moja vločka. Tak tu stojím v zime, či sa ďalšej dočkám. Zakričím do neba, jedno prianie mám. Nech si nájdeš cestu a sa vrátiš k nám. Ešte mi neodchádzajte, detičky. Ja si zoberem na chvíľočku mikrofón a za celé vedenie našej súkromnej Zúšky Arts Academy by som vás chcela pochváliť a poďakovať za tieto vaše úžasné výkony. Ste nádherní umelci, skláňam sa pred vami a ďakujem, čo ste spievali, že krásne a šťastné a veselé Vianoce, tak vy ste nám pripravili celému vedeniu úžasný darček, aj vašim pedagogom. Tak veľká vďaka, milí tanečníci, umelci.
Teraz by som sa chcela poďakovať našim učiteľom, ktorí zorganizovali tento krásny program. Veronike Zeleníkovej, chcela by som ju sa na pódium. Určite je veľmi unavená z tohoto všetkého. Ďalej drží sa za ruku s Kamilkou Švachovou, takže naše úžasné učiteľky tanca. Ďalej Ludmilke Čahojovej, ktorá dáva úžasné základy vašim deťom, aby z nich vyrastli takí komplexní umelci. Takže viete tancovať, spievať, hrať, poznáte aj noty, ani ja toľko not nepoznám. Ďalej by som prosila na javisko Michala Poláka, ktorý nám učí gitaru. Ďalej by som poprosila aj našu moderátorku, ktorá to tiež super zvládla. Veľká vďaka a najväčšia vďaka patrí vám, milí rodičia, starí rodičia, ktorí ste v takom hojnom počte prišli sem na tento program. Veľká úcta a veľká vďaka, aj keď v takej zložitej situácii, v akej sme sa nachádzali tento prvý pol rok, tak ja si myslím, že sa oplatí ďalej bojovať a ísť, však oplatí sa. Ďakujem vám srdečne za celé vedenie našej školy, že oplatí sa s takýmito umelcami a s vašou podporou ísť ďalej. Ďakujem ešte raz a šťastné a požehnané Vianoce. Dovidenia.